Viete, prečo ľudia vedeli, že Odysea bude brutálny film ešte predtým, ako ho vôbec videli alebo si prečítali prvú recenziu? Odysea patrí medzi najväčšie filmové udalosti roka. Hrajú v ňom Matt Damon, Tom Holland, Zendaya, Anne Hathaway či Robert Pattinson. Film má obrovský rozpočet, masívnu kampaň, jednoducho všetko, čo od hollywoodského filmu očakávate. Ale keď sa pozriete na to, prečo sa na ľudia tak tešili, narazíte na meno Christopher Nolan. Režisér, ktorý natočil Interstellar, Inception či Oppenheimer. Veľa ľudí tak nešlo len na nový film. Išli na nový Nolanov film. Na tom je krásne vidieť, akú sila má značka. Keď si roky budujete dôveru, nemusíte ľudí už za každým presvedčať od nuly. Dôverujú totiž tomu, kto za tým stojí. Christopher Nolan si tú dôveru nevybudoval jedným filmom. Budoval si ju roky, pretože branding nie je o jednom filme, virálnom príspevku, ani jednej kampani. Je to dlhodobá práca, vďaka ktorej si ľudia raz vyberú práve vás. A čo na film hovoríte vy? Odchádzali ste z kina spokojní? Napíšte nám do komentárov.